Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajde na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použiť kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko. Takže čaute tie v tomto videu sme pri ďalšom IEFC kontente počas Fantasy Food Proma. Dneska je konkrétne nedela, ideme sa pozrieť, čo nám tu vyšlo v rámci kontentu ako vždycky. Ideme to teda mrknúť porom rade do Objectives, či niečo túto nové pribudlo vôbec. Myslím, že tuto nič nové není, asi sa iba tieto vecičky porefrešovali, v sezónnych tiež nič nové nepribudlo, v milníkoch tiež nič nové nemáme. Keď sa kúpneme do evolúcie, tam neviem, či niečo čakám, keďže sme mali teraz poslednou dobou tie evolúcie relatívne často, tak vyzerá, že dneska žiadnu novú nemáme. A keď sa pozrieme do SBC, tak dneska sa očakáva buď Rolfo, alebo možno Smolarek. Poďme sa pozrieť, kto to bude. Výkona nič v rámci víziev. Nič v rámci upgradeov. V rámci upgradeov... Je to niečo nové? Myslím, že nie. Myslím, že toto všetko sme tu mali. Asi v pondelok zase dačo pribudne. A v hráčoch máme obidvoch. dvoch. Máme aj Rolfo, aj Smolarek. Obidva sú na dva týždne. Poďme sa v prvom rade pozrieť napríklad na Rolfo, ktorá má dva playstyly plus štvojvidičkové skily, pejvidičkov, weak food. je to ľavačka, vyšší, vyšší workrity, 178 cm, l -O -L -K -O s z l Pace v pohode, strelba môže byť dobrá, prihrávky dobré, Dribling super až na trošlinku nižšiu mrčnosť za stabilitu, ale a nie, nie ani taká nízka, ok, takže bude taká malinko ťažko padnejšia. Obrana v pohode, uh, fyzická sila v pohode, proste chulitgen karta, 84 plus na všetky staty, um, keď sa pozrieme na playstyly, tak má prihrávku do prostoru a SK motérka, aj nejaké tie dobré obyčajné playstyly. A keď sa pozrieme na ženskú Barcelonu, tak oni to samozrejme drtia. Každopádne videl som, že Rolfo bola zranená dlho. Rolfo bola dlho zranená, takže nie som si istý, či nastúpi do zápasov. Jo? Majú tam atletik. počkej, Liga F, Sociedad, toto neviem čo je, Real Madrid a potom Levante. To sú nasledujúce 4 zápasy. Neviem, či stihne 3 zo 4, to si nie som istý, lebo bola zranená, vraj už trénuje, som videl niečo na Twitteri, že už trénuje, ale mala dlhé zranenie, takže je možné, že nenastúpi ešte do tých zápasov, snáď aspoň z lavičky by mohla vbehnúť do tých zápasov, možno dvoch, troch, uvidíme. Dve výhry určite Barca dá sa myslím, a 11 golov je tiež dosť pravdepodobných, keď sa pozrieme na formu barcelonských žien, tak a vieš čo, poslednou dobou, ako je 8-0, 4-0, proste je to možné, môže sa to podariť, môže sa podariť tých 11 golov, takže táto karta podľa mňa, keby mám tipnúť, tak dostane 3 upgrady, to by bol môj tip môže aj 4, takže tá karta bude absolútne crazy, keby bola 92-93 rating, mala by takmer aj všetky staty 90+, plus, čo by bolo absolútne insane. Takže bude to drahá SBC. 85 100 TV, 86 100 TV, 87, ďalšia 87 a na záver 88 -ka. Ako osobne si nemyslím, že toto je nejaká hrôza, keďže fakt tá karta má potenciál byť 93 rated a není to nejako mega nepravdepodobné, hrajú za najlepší ženský tým na svete, takže teda hra. Takže za mňa tá SBC vyzerá relatívne v pohode, pozrieme sa ešte na futbín a potom je tu tento smolarek na 2 týždne tiež. 4-4, ľavák, 171 cm, je vere divizie, takže nemá až také dobré linky, alebo teda ne, neponúka také dobré linky. Ostatným, HEU SULK, dobrá pace, veľmi fajn strelba, ok prihrávky, super dribling plus je nízky, takže bude mať dobrý dribbling pravdepodobne. Fyzická sila tiež dosť pohodičke, playstyle plus na rapid, čo je nice. A odolnosť voči pressingu, čo môže byť celkom OP, keď ťa proste napadajú viacerí hráči a plus je nízky a má veľký, dobrý dribbling, bude mať podľa mňa veľmi dobrý feeling v úzkých priestoroch. Takže ako v celkom pohode kombinácia playstylov a má tri segmenty, čo nevyzerá až tak hrozne. 85, -ka, 87 -ka a 88. -ka. To asi nebude úplná hru, ozaj pôjdeme si to pozrieť potom bližšie opäť na Foodbin. Takže obidve SBCčky vyzerajú ako relatívne W. Uh, mám tu nejaké duplikáty, takže to tam nehodím. A ja som úplne zabudol, mal výsť vlastne dneska Icon Pick, ten som tam asi prehliadol. Icon Pick by sme mali mať, poďme sa pozrieť. Jo, poprvýkrát máme Team of the Year ikony uh, v toto, v Icon piku. Je to opakovateľné každé dva alebo tri dni. Uh, je to tu na týždeň a je to jeden z troch 87 plus 86, 87 a 88. Takže je to asi trošku ťažšie, ako to bolo naposledy, mám pocit. Bohužiaľ sú tam stále základné ikony, takže to je škoda. Ale sú tam aspoň už aj toty ikony a vlastne už tam nie sú Thunderstruck. Jo, už tam nie sú Thunderstrike ikony, takže tieto tí ikony budú samozrejme nájsť, nice, ale škoda, že tam nechali aj tie Base. Keby dali preč Base, tak by to bolo absolútne W. Takže toľko k tomu, poďme sa mi pozrieť na Foodbin, kde si to všetko zrenieme. Dneska veľa kontentu. Takže poďme pozrieť v prvom rade Rolfo. Vychádza na 600 tisíc coinov, ale za mňa je to absolútne v poriadku. Keď sa pozrieš na tie ceny tých hráčov, tak podľa mňa je to relatívne v pohode. Ja Rice 2,8, Diaz 2,5, Kieza 2,4. Nehovorím, že, sú, že tá Rolfo je tak dobrá ako Kieza, alebo niečo na ten spôsob. Gundo 500 tisíc, že proste za mňa to je v pohode. Keďže ešte aj musíte fakt brať do to, že má fakt veľkú šancu na tie tri upgrady minimálne. Jo, fakt veľkú. Takže za mňa to je v pohode cena. Myslím si, že na markete by stála, kto vie, možno 500, 600, možno aj viac, kámo, možno aj viac. Takže ako za mňa je to v pohode. Dostala 5 pace, 3 strely, 6 prihravky, 3 dribbling, 4 obranu, 4 fyzickú silu, pekný balance boost. skrivik food rovnaké, Trickster je nechali, pridali jej Pinked Pass za mňa tá karta vyzerá super, myslím si, že najlepšie je v zálohe, jo, zahražujú v pohodička je na aj na ločku so Šedou stylom, ale podľa mňa najlepšie je samozrejme v zálohe, keďže má také dobré staty, takže in-game, ak ju vieš svičnúť, tak je to podľa mňa úplný, úplný ideál. Takže za mňa v pohode SBC, myslím si, že tá cena je férová, adekvátna. Môžeš počkať ešte dva týždne, ako sa budú vyvíjať zápasy Barcelóny um, a potom vlastne uvidíš, jo, keďže vlastne tá SBC tam bude CCA do nejakého 16., tak minimálne tieto, minimálne jeden zápas uvidíš, no dva zápasy asi už nie, to už asi akurát vyprší. No a potom tu máme Smolareka za, 400, za 370 tisíc koinov, čo znie pohode celkom. Um, jeho obyčajná karta mala Press Proven, takže mu pridali ako novú ešte Rapid viacero obyčajných playstylov. Tuším, že dostal Skill Move Upgrade, jo, aj Weak Food Upgrade, takže to je nice. 2 pace, 4 strely, 3 fyzická sila, zvyšok všetko, plus dvojky. Právim. on vyzerá dobre, on má problém proste v tom, že má tri vidičkové skry a food na jeho base karte, inak akože statovo je formátovaný dosť v pohodičke. Bohužiaľ má average a stocky body type, čo bude, hovorím, malinký problém, že není to i, i lean na body type alebo niečo na ten spôsob, ale má playstyle plus na uh, press proven, má parádny dribbling, takže ako stále bude podľa mňa veľmi mršný. Hodíš mu, myslím si, že Hawk Ham style, tam podľa mňa není čo riešiť a vyzerá veľmi dobre. Je priradený, tuším, k Feynordu, ak sa nemýlim, dúfam, že nehovorím blbosť. Myslím, že k Feynordu je priradený. A oni sú na tom ako Oni sú na tom dobre, nie? Jo, sú druhí v lige um, Nemajú nejaký veľmi ťažký uh, schedule, proste program, takže podľa mňa ten jeden upgrade dostane je tam aj malinka šanca na tie, na tie dva, ale mm, 11 golov asi nedajú, takže jeden upgrade si myslím, že je podľa mňa dosť možný, takže za mňa tiež táto SBCčka podľa mňa stojí za to, je to, je to v poriadku si myslím osobne, jo, za mňa to vôbec tiež nevyzerá úplne, úplne zle. No a keď sa pozrieme do SBC sekcie ešte na záver, tak teda vravím, Smolary za mňa W, Rolfo za mňa W a e, Icon Peak vychádza na 380 tisíc, takže keď si to v krátkosti zhrnieme, v krátkosti sa na to pozrieme... Uh, dáme si, že dáme si to tie ikony schválne a môžu to byť teda iba 87 plus tak môžeme vidieť, že vlastne to ty ikony chceš. Proste všetky to ty ikony sú W, takže tie budú samozrejme málo padať, ale sú tam, to je dôležité. Potom sú tam Winterwald Cards ikony už iba a potom už iba Base. Wild Cards vlastne túto sa to delí. Jo. Tieto karty už potom nechceš, niektoré z nich sú ešte SBC. A potom samozrejme bohužiaľ tam nechali Base. Bolo by to absolútne W, keby tam nedali Base, ale dali tam napríklad Thunderstruck ikony. To by bolo úplne top. Každopádne bohužiaľ niečím to vyvážiť museli. Tu samozrejme už túto začínajú proste hráči, ktorí sú L. Jo. Takže pravdepodobne sa bude stávať to, že väčšinou tam budú padať proste tie obyčajné ikony a tieto tie ikony budú zácne, takže ako aspoň sú tam to tie ikony, ale bohužiaľ proste, no, stále vieme, že to bude padať veľmi, veľmi málo, ako to býva zvykom. Každopádne dneska určite W content, Rolfo aj Smolerek v jeden deň za mňa W, obidve dobre nacnené SBCčky s potenciálmi na upgradey, takže za mňa, ja som spokojný, myslím si, že dneska to povydávali celkom fajn, takže to bude všetko, určite som šupný like, taj som odber kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čau ľudia.